Čaute, za vás Fan Login z kanálu FanLoginsKamo.cz a vítam vás u ďalšieho videa z Planetcraftu. Toto už je druhý diel a to by som nazval také, že večerné video, ale teraz točím v noci. Ako teraz vidíte, sa to má samú tmu. Takže teraz mám na pláne spraviť veľa vecí. Hlavne si sa dostať na nejaké ostatné ostrovy. Spojíme do Mária, potom ešte do tej Mushroom a do tejto. A to už som potom zase ukončil, lebo nejako to mám tak šetriť tú pamäť práve, že potom budú aj dlhšie, ale teraz to robím cez ten Action, lebo cez to OBS studio mi to celé seká, tak použijem teraz Action pre zmenu. Na to, aby sme sa tam dostali, tak potrebujem nejaké bloky. A tie mám dole. Keď ste nevideli moju druhú časť, tak vám dám do písku videa, alebo na tú obrazovku hneď po skončení videa. Takže tak. Že najskôr pôjdeme na jakú? Najskôr by som asi išiel na tú napríklad na tú napríklad teraz na tú Mário hlavu. Potom moc veľa blokov, takže si tu natržíme. Týchto pár dielov budeme iba sa dostať na planety a potom budú aj viacej možností čo robiť. Lebo na každej planete je nejaká vec. A tým sa, dobre, že to OBS, lagoval mi to. Robím to často to, mám nejaký 33 FPS. Že som to fakt nepochopil. Ale určite to niekedy dá nejaký význam. No i zapojím teda na tie planety. Takže tu je tam Mário hlava. Takže poďme tam. Ty vole, tohle je fakt hrúza. Počúvajte, akože toto je možno tie na Game Teamu, ale tu je tak hrozné lezenie. Aby to boli nejako mohli tú škrátku dostať hore. Aby to nezleteli. Ale ináč je to pohode. Tak. Poďme k Máriovi. Pripomína ho nos a vchod do toho Mária je presne na nose. Lebo keď už išli dole, tak sa tam museli prekopávať a to som robil s mojimi kamošmi a len to sa dopadlo. Lebo nevedeli nájsť cestu a jedin ja som našiel. Tak. Máme glowstony a také kaktušáky a creepera. To Mr. Creepera, mare. What? Poď si na mňa. Nemá nám nasancovaný, co? OK, pokračujeme. Nejaké bloky, keď už som tu zeberem. Počúvajte, ale ja to iba teraz točím 3 minúty a on bude, že to žralo 2 giga. Čo fakt nechápem, ako to tak rýchlo žere. Ale asi to je kvôli tomu, že to nahrávam z Minecraft, no. Alebo to nejako vyriešim, alebo niečo s tým spravím. OK, tak teraz ešte pôjdeme na jednu planetku, lebo už tu mám 1 giga, čo fakt nechápem. A to iba točím ty vole 3 minúty. Tak toto bude taký kratší, no. Alebo toto video zastavím a urobím ďalší záznam. Keď to nejako tak, to by som to asi teraz spravil. No. Takže nebudem to rýchlo zdržovať, takže rýchlejšie pôjdem na tú jednu planetu. Čo najrýchlejšie. A potom toto si sedím na YouTube. A to zase urobím a zase budem nahrávať. Ty vole, musím byť rýchlo na to. Bude tam utekáť úplne. Tak, poď. Rýchlo.
že chuť tam budem. Ale keď to povie, že to je niekoho iného, tam má tu písne už. Potom už to musel nahrať na YouTube a zase od znova. Takže rýchlo idem. Ale je to moje, super. Tak máme. Máme to. Tak. Super, takže sme na tej dve planete. OK, takže toto savnem na YouTube a potom sa vám zase ozvem. Takže sa uvidíme na druhom zázname. Takže čau, tak vás planujím z druhého záznamu. Ten prvý už je vydatý, takže ideme na druhý. To budeme teraz pokračovať v tom, kde sme skončili. Nič som nedokončil, iba som čakal, dokedy mi uploadne. Takže máte, v ktorej si môžete vidieť, čo budem robiť všetko. Teraz pôjdeme na túto a túto. Tam sú diamanty a na tej tiež. Ale tu necháme na potom. Najskôr pôjdeme na tieto dve. Pozrieme na záznam. Myslím, že toto asi bude posledný záznam a potom to ukončím. Počkaj, to zablúdil. Viete čo? A toto rád vyrieším. Preset home. Tak. OK. Takže musím to dostať s týmto smerom až tam, ale to bude potrebovať drevo. A viete, ako si legálno berete drevo? Sakra. No, myslím, že bude legálna ani, ale... Legál. Tu mám nič z legálu. Počkajte chvíľku. Inak, pretože som zabudol napísať, že požiadate do videa, tak to spravím. Tak. Teraz sa točím večer. Ale proste ja trochu akože... No teraz to robím večer, už je polnoc, tak... Lebo nejakých pol hodiny sa mi to vydávalo. Toto bude taký posledný záznam a... Potom sa čo k tomu povedať. Že budeme pár tohoto dreva a rýchlo tam budem bežať. A viete čo? Viete, ako sa tam rýchlo beží. A to ukážem. Tak, 16. Teraz pôjdeme rýchlym cestovaním. Počkať. Tak, rýchlo. Takže rýchlo budeme stavať. Tak, ale aby mi sa niečo zostalo pri tom audiu. Myslím, že bude stať aj audio, tak si to všetko tak sa spravím, aby mi aj ostalo na to audio zastaté. A počkajte, lebo to Excel aj taký update, že potrebujete si aj ty vole do toho videa tam nastavať nejaké audio, voláča. Že nakoľko bude Pčo to video, ty vole. Čo ma fakt ani neprekvapuje. Prišli moje rodičia, takže to nič. Takže toto je ten druhý ostrov. Potom na budúce dostaneme aj na ďalšie ostrovy. Takže keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber, koment a povedz, že či chcete niekedy ďalšie video. Takže uvidíme sa niekedy na budúce a čau!